Na rade sú správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Prezident Alexander Vučić prijal akreditačné listiny nových veľvyslancov Izraela, Dánska a Angoly. Izraelský veľvyslanec Jahel Vilan zablahoželal Vučićovi k výsledkom rokovaní vo Washingtone a informoval, že od dnešného dňa srbskí občania nemusia byť v karanténe, keď pocestujú do Izraela. Spoločne poukázali na nepretržitý rozvoj politického dialógu, ako aj ekonomickej spolupráce medzi dvoma krajinami. K tomu čoskoro prispieje aj kancelária hospodárskej komory Srbska a ministerstva ekonómie, ktorá bude pôsobiť v Jeruzaleme. Úspešnú prácu počas mandátu zaželal Vučić aj dánskemu a angolskému veľvyslancovi a vyjadril presvedčenie, že sa im spoločne bude dariť, aspoň tak ako doteraz. V základných a stredných školách sa počas prvých dvoch týždňov výučby nakazilo koronavírusom spolu 52 žiakov a 20 zamestnancov. Ide o školy v Belehrade, Sombore, Novom Pazare, Zaječare, Vráni, Niši a Leskovci. Vzhľadom na to, že v Srbsku je asi 850 000 žiakov, počet nakazených nie je vysoký, povedal minister školstva Mladen Šarčević. Pripomenul, že rešpektovanie prevenčných opatrení každodenne kontroluje školská inšpekcia a školy sú podľa neho bezpečným miestom, kde sa netreba báť šíreniu nákazy. Prebieha tretí školský týždeň a epidemiologická situácia na území Staropazovskej obce je stabilná, dobrá, potvrdila pre RTV Stará Pazova doktorka Alenka Bojičová, prednostka pediatrie Domu zdravia doktor Jovan Jovanovič z Maj. Do ambulancií na detskom oddelení prichádzajú najmä deti zo škôlok a mladší školáci, ale situácia je pre toto ročné obdobie bežná, normálna. Deti prichádzajú najmä s ľahkými respiračnými ťažkosťami. V našej obci nemáme ani jedno dieťa, ktoré by bolo nakazené koronavírusom. Z preventívnych dôvodov rodičia by mali dieťaťu každé ráno zmerať telesnú teplotu a ak je zvýšená, nesmú dieťa poslať do školy, ale majú ho odviesť na lekársku prehliadku na pediatriu. Naďalej platí heslo ROR, teda ruky, odstup, rúško. Na pôde Filozofickej fakulty v Novom Sade v súlade s epidemiologickými opatreniami bola otvorená výstava venovaná Jánovi Ámosovi Komenskému pri príležitosti 350. výročia od jeho úmrtia. Cieľom výstavy je oboznámiť širšiu verejnosť o živote, diele a význame tejto osobnosti a odovzdať jeho nadčasový odkaz mladej generácii. Okrem informácií o dobovom kontexte a životnej púti učiteľa národov, vystavené sú aj jeho diela v srbčine a češtine. Výstavy je venovaná aj Jánovi Kvačalovi, pedagógovi a zakladateľovi komeniológie. V rámci výstavy predstavili aj najnovšie vydanie zborníka Pedagožská stvarnosť, ktorý vydáva pedagogická spoločnosť. Expozícia bude sprístupnená verejnosti do konca septembra. Cieľom analyzovať investičný potenciál verejného majetku v obci Stará Pazova a na jeho základe rozvíjať možnosti podnikania, zajtra 17. septembra sa o 11. hodine v budove obce začne prezentácia portfólia verejného majetku a prilákania investícií do obce Stará Pazova, a to všetko v rámci projektu Integrovaný prístup k správe verejného majetku v obciach Stará Pazova a Ruma. Ide o grantovú schému programu Exchange 5, ktorú financuje Európska únia a realizuje ministerstvo štátnej správy a miestnej samosprávy v spolupráci so stálou konferenciou miest a obcí. Na tomto stretnutí sa zúčastnia hospodári zo Starej Pazovy a Rumy. Dnes začala medzinárodná akcia posilnenej dopravnej kontroly pod názvom Roadpol Dni bezpečnosti. Tá je zameraná na znižovanie dopravných nehôd a ich následkov. Týka sa to aj ciest v Starej Pazove. Danas je dan bezbednosti u saobraćaju i ona je usmerena isključivo pre svega na neprilagođenu brzinu uslovima puta, upravljanje vozom pod dejstvom alkohola i nevezivanje sigurnosnim pojasima kako na prednjim, tako i na zadnjim sedištima. I ona će biti sprovedena od 16. do 22. ovog meseca. Mi od ponedeljka već provodimo već pojačane kontrole, apel samo građanima da se pridržavaju saobraćajnih propisa i da vode računa o sebi i o drugima i neće biti problema. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove zatkli 36-ročného SP kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu vyvolávania všeobecného ohrozenia. Policajtom sa podarilo vypátrať, že vlani v septembri hodil fľašu s horľavou tekutinou do dvoru jedného z rodinných domov v Starej Pazove. Podozrivý bol zadržaný na 48 hodín a poputuje ďalej pred základný verejný súd v Starej Pazove.
Oznámenie z obecnej správy obce Stará Pazová oddelenie pre poľnohospodárstvo na základe zákona o ochrane pred požiarom oznamuje spoluobčanom, že je zakázané spaľovať strniská na poli, zvyšky suchých rastlín a odpadky vonku v otvorenom priestore. Osoba, ktorá spôsobí požiar konaním uvedeným v článku 50 odstavec 1, je povinná uhradiť hasičskému a záchrannému útvaru náklady na zásah podľa osobitného predpisu. Volejbalistky jednoty prehrali na svojom teréne v prvom kole Superligy Srbska, keď hrali s družstvom Tent z Obrenovca. Hostky otvorili novú sezónu suveréne 3-0, ale svoje šance mali aj domáce hráčky, ktoré bohužiaľ nedokázali premeniť na záverečné víťazstvo. Veľa času na analýzu zápasu hráčky jednoty ani nebudú mať, pretože už v piatok ich čaká zápas v druhom kole proti volejbalistkám z Belehradu. Naďalej rovnaké počasie, slnečno, jasno, zajtra mierny vietor z východu a teploty od 15 do 31 stupňov, vo štvrtok klesnú na 25 stupňov. Ešte pred záverom zagratulujeme meninovým oslávencom. Dnes je vo vojvodinskom kalendári meno Ľudmila, zajtra Drahoslav. Všetko najlepšie a vám všetkým pekný zvyšok dňa. Majte sa dobre.